Milé dámy, pripravili sme si pre vás absolútne trendovú super tému. Ja a denim znie super. Mne sa veľmi páčia denimové veci. No pre mňa to príde také chlapské, ja neviem. Toto nie je proste pre dámu. Každá z nás je pro každú konkurence. Akorát by vadí, jak to máš trošku rozepnuté. Táto kábelka stála akož dosť vysokú sumu. Za mňa je toto otrasné. Ja nemám ani slov. Ale za mňa akože ostatné... Nákupné maniačky. Dnes o 16:30 na Jojke.